Správy televízie Severka. Priestory renesančného kaštieľa v Radoli sa prednedávnom stali príbytkom 50 krojovaných bábik. Výstavu sprístupnilo Kysucké múzeum v Čaci, organizácia v zriadovateľskej pôsobnosti Žilinského samosprávneho kraja v spolupráci s Veronikou Cetliovou, známou bábikárkou z Piešťan. Návštevníci môžu obdivovať bohatosť krojov z rôznych regiónov. Je to hlavne západné Slovensko, región Trenčín, Piešťany, Trnava, ale máme tu napríklad aj z Hontu bábiky alebo z Veľkého Krtiša, zo Štiavnika. Všetko sú to repliky ozajstných ľudových krojov, či už sviatočných alebo obradových. Osobitnú skupinu tvoria bábiky oblečené vo svojom pracovnom oblečení. Pani doktorka so sestričkou, ale aj remeselníci a iné. My tu máme tých 50 krojovacích bábik, čo dovolujú teda aj kapacita výstavných priestorov. My tu máme 10 autoriek bábikariek. Krojované bábiky boli v minulosti symbolom začiatku novej etapy života. Bolo zvykom dávať ich mladej neveste, aby si pripomínala ľudové tradície. Dnes sú krojované bábiky interiérový doplnok prezentujúci ľudovú kultúru a tradície. Výstava bude v renesančnom kaštieli v Radoli sprístupnená do konca januára budúceho roka a kolektív autoriek a pracovníkov Kysuckého múzea v Čaci vás srdečne pozývajú na jej prehliadku. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.